Ahojte, ja som Barbora, alias Barbi. Mám 12 rokov, hokeju sa venujem len 8 mesiacov. V podstate, vtedy som sa prvýkrát postavila na korčule. Odtedy som prešla rôznymi kempami, napríklad Fajta Všechny Hokej Academy a Hokej Talent Academy v Čechách, Telči. Mám aj individuálne tréningy s ruskými trénermi a trénujem aj klub videá na Rybovská sobota, kde aj hrám v zápase. V týchto príspevkoch vám budem pripravovať videá z mojich zápasov, tréningov a kempov a všetkých mojich hokejových zážitkov, aby som inšpirovala ostatných a hlavne vás, dievčatá, aby ste sa nebali tohto športu a vyskúšali ho.